Počet bojových stretov na celej frontovej línii sa od začiatku dňa zvýšil na 73. Väčšina bojov sa odohrala v Pokrovskom sektore. Zároveň sa počas dňa útočníci nevzdávali pokusov o zatlačenie našej obrany na Siverskom a Kurachovskom smere. Ruský útočí na Charkovskú oblasť náletmi zo svojho územia. Konkrétne z oblasti Belgorodu zasiahol Charkov a Veľký Prochody jedným UAV, 3 UAV boli zhodené na ruskú Lozovu, ďalšie UAV na Piatichatku a Čajkovku a Veterine bolo zasiahnuté 8 neriadenými raketami. Počet bojových stretov v Kupianskom sektore sa zvýšil na 4. 2 útoky naše jednotky úspešne odrazili, ďalšie 2 prebiehajú v blízkosti družstevnice. Tu ruskí okupanti aktívne používajú aj riadené letecké bomby. Konkrétne Družeľubivka bola 2-krát zasiahnutá CAB a nepriateľ zasiahol Rajhorodku 1 CAB. Ruské letectvo zaútočilo N-Army na Tobajevku a Sinkivku, pričom vypálilo 7, respektíve 14 rakiet. V Siverskom sektore sa počet bojových stretov zvýšil na 10. Ukrajinskí obrancovia odrazili 1 útok, 9 stále prebieha. Situácia je pod kontrolou. V Kramatorskom sektore zaútočili ruské jednotky s podporou letectva. Obranné sily odrazili 4 útočné akcie ruských útočníkov. Situácia v Pokrovskom sektore je naďalej napätá. Od začiatku dňa došlo k 23 bojovým stretom. Nepriateľ sa snaží prelomiť našu obranu s podporou letectva. Naše jednotky odrazili 14 útokov, 9 útokov stále pokračuje. V sektore Kurakove sa celkový počet útokov zvýšil na 19. Ukrajinské obranné sily úspešne odrazili 13 útokov ruských útočníkov. Ďalších 6 bojov prebieha pri Krasnohorivke, Kostiantinivke a Vodiane, kde nepriateľ aktívne využíva letectvo. Vo Vremivskom sektore ukrajinské jednotky odrazili 4 útoky ruských okupantov. V Prídniprovskom sektore v okolí Krinky sa od začiatku dňa uskutočnili 3 bojové strety. Nepriateľ použil lietadlá. Situácia v ostatných sektoroch zostala nezmenená. Jednotky obranných síl odvážne brzdia pokusy nepriateľa o postup do hĺbky ukrajinského územia, spôsobujú okupantom palebné škody a vyčerpávajú ich pozdĺž celej frontovej línie.